Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Moje meno je Michal Piško, som riaditeľ Transparency International Slovensko. O to viac si to ceníme, že pre tých, ktorí sú fanúšikovia športu, tak práve teda prebieha napínavý zápas, tak o to je to cenejšie, že ste obetovali svoj čas a prišli sa porozprávať s nami a vypočuť si názory našich hostí k téme, ktorá súvisí aj s ochranou oznamovateľov, aj s zdravotníctvom, ale aj s inštitúciami, pretože ten náš blog je takýto trošku širší. A tam teraz samozrejme nielen si vypočuť tie názory, ale kľudne sa aj zapojiť do diskusie. Nejaké otázky viacerí z vás nám už posielali pri hlasovaní, takže ak bude priestor, tak sa pokúsime aspoň niektoré z nich zodpovedať, ale samozrejme bude na záver aj priestor pre položenie otázok priamo našim diskutujúcim z publika. Takže kľudne potom ku koncu, ak budete chcieť, tak dostanete mikrofón a môžete položiť priamo otázku. A ja by som teda prešiel rovno k našej diskusii, nech nestrácame čas, nech nezdržujem, takže predstavím našich hostí. Sme veľmi radi, že je tu s nami podpredseda protimonopolného úradu, pán Peter Demčák, ktorý je aj právnik. Dobrý večer, alebo dobrý deň ešte. A dlhodobo sa venuje práve téme kartelov. A je tu s nami aj Janka Ježíková, ktorá je vlastne zdravotnícka analytička, právnička, ekonómka a bývalá štátna tajomnička ministerstva zdravotníctva. Takže vítam aj ju. Dobrý večer. A môžeme sa pustiť teda rovno do diskusie. Ja by som sa teda na úvod odrazil od tých zistení alebo pokút, ktoré vlastne prvostupňovo udelil protimonopolný úrad, lebo tie naozaj tú tému pekne rámcujú a ukazujú do veľkej miery aj problém v zdravotníctve, čiže jedna z nich sa dokonca týkala priamo aj oznámenia jedného z ľudí znútra systému, ktorý teda, dá sa povedať, že bol v tomto prípade whistleblower, ktorý teda upozornil na kartel pri dodávaní liekov pre zdravotnú poisťovňu a na základe tohto podnetu teda protimonopolný úrad rozbehol vyšetrovanie, ktoré v prvom stupni teda skončilo aj práve tou 8 miliónovou pokutou. Takže možno na úvod by som sa práve spýtal z tohto pohľadu oznamovateľov, že ako táto kauza vlastne začala, do akej miery bol rozhodujúcim elementom práve ten oznamovateľ znútra, a či teda tá spolupráca naozaj spočívala len v tom, že ste dostali nejaký tip, alebo to bola naozaj dlhodobá spolupráca počas celého vyšetrovania a celého riešenia tohto podnetu. Peter, nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne, tak ešte raz dobrý deň. Pokiaľ ide o tú tému whistleblower a spolupráce whistleblowerov s protimonopolným úradom alebo súťažnou autoritou, ja ešte na úvod si dovolím povedať také trošku odbočku, je to trošku iný inštitút ako ten klasický whistleblower, ktorý má špeciálnu zákonnú úpravu, má na to špeciálneho regulátora, alebo teda úrad na ochranu oznamovateľov. Napriek tomu ten whistleblower v princípe je ten istý typ človeka, ktorý sa rozhodne z vlastnej iniciatívy alebo z akékoľvek iniciatívy, ale povedať príslušnej autorite, že je tu problém. A teda on je ten človek, ktorý vidí zblízka, že dochádza k nejakému porušovaniu zákona, v tomto prípade porušovaniu kartelového práva. To bola aj táto situácia. Keď si sa pýtal na to, či to bola dlhodobá spolupráca, tak moja skúsenosť s whistleblowermi v súťažnom práve je taká, že to nie je dlhodobá spolupráca. A ono to súvisí s viacerými vecami. Jednak je to otázka dôvery občanov úrady. A tá je veľmi nízka. To je neslobodno sa hnevať na občanov, že majú nízku dôveru voči verejným inštitúciám, lebo si to zaslúžia tie verejné inštitúcie naozaj. Možno je to nejaká reflexia. My sa snažíme samozrejme aktuálne meniť to nastavenie, ale ja si pamätám, tí whistleblowery 10 rokov dozadu, tak to boli naozaj ľudia, ktorí prišli, oznámili nejaké skutočnosti, predložili dôkazy a už sme ich nevideli. Tá motivácia, prečo chodia, prečo oznamujú veci je rôzna a nie ako keby podstatná pre to vyšetrovanie kartelového práva. Či to je pomsta nejakých obchodných partnerov alebo partnerov životných, kde jeden na druhého niečo povie. Skôr je pre mňa čo je typické pre toho whistleblowera v tom súťažnom práve je to, že to sú ľudia, ktorí nejdú po peniazoch, tá motivácia nie je finančná, lebo my na rozdiel od teda whistleblowera toho klasického máme odmenu, kde sa snažíme motivovať
do 1% zúloženej pokuty, že teda ten oznamovateľ môže získať finančnú odmenu. Ale moja skúsenosť hovorí o tom, že tí ľudia nejdú po peniaze. Oni naozaj im nejde o peniaze, im ide o princíp. A z mojich skúseností tiež vyplýva, že tí ľudia už dnes častokrát nežijú na Slovensku, že oni sa naozaj obávajú, dokonca niektoré aj o vlastný život. Tak nám to teda hovoria, že to nie je jednoduché prekonať tú bariéru nedôvery a prísť na nejakú inštitúciu a povedať, že áno, som tu a tu je dôkaz. On nevie, čo my urobíme s jeho identitou, môžeme mu deklarovať, že teda máme tu nejaký systém ochrany, ale je to naozaj, ja si to veľmi cením, že to sú naozaj odvážni ľudia, bez ohľadu na to, ako majú motiváciu, že sú ochotní prísť a povedať. A my práve cez tie rozhodnutia chceme tú dôveru ako keby posilniť, že môžu to byť veľké prípady, alebo chceme robiť veľké prípady, lebo podľa mňa to je ten zmysel regulátoru, že nemajú robiť drobné veci, ale majú sa zameriavať na systémové zlyhania toho trhu. Ale potrebujeme ako keby tú spoluprácu aj tej druhej strany, tých ľudí, ktorí sú ochotní o tom hovoriť. A to je kľúčové teda. Tak skúsme to rozmeniť na drobné, možno aj v tomto prípade. Neviem, do akej miery môžeš o ňom hovoriť, ale aspoň všeobecne. A samozrejme musíme ísť do detailov, ktoré by nejakým spôsobom odhalovali tú identitu. Ale čo v takomto prípade, napríklad na tejto konkrétnej kauze, vie ten človek znútra priniesť? Že nestačia nám vlastne investigatívni novinári, polícia, vyšetrovacie orgány. Potrebujeme mať tieto typy znútra? Naozaj prinesú niečo nové, vďaka čomu by tá kauza prípadne možno aj nebola odhalená? Ono to tak celkom nie je, ako vieme odhaliť tie porušené zákona aj na základe inak získaných dôkazov, ale tento prípad konkrétny, to sa týkalo teda spoločnosti Phoenix a distribútorov liekov, aj ostatných, tak on bol zaujímavý v tom, že my sme vlastne prijali to oznámenie, prijali sme nejaké dôkazy, o ktorých nemôžem hovoriť, v akej sú podobe, ale pointa bola taká, že my sme na základe aj týchto dôkazov potom išli na inšpekciu. To je to oprávnenie antimonopolných úradov, že môžu robiť naozaj inšpekciu v podnikateľskej, dokonca aj privátnych priestoroch podnikateľa, ale my sme nenašli nič. Čiže tá inšpekcia sama o sebe by nám neprinesla žiadne dôkazy. A pre tento prípad boli kruciálne práve tie informácie, ktoré nám ten oznamovateľ priniesol. Samozrejme, ďalej v konaní, a to už je možno taký ten detail, ale ten účastník sa potom aj priznal a spolupracoval nejakým spôsobom s úradom, takže uznal teda tú svoju zodpovednosť, takže tam to sadlo dobre z rôznych strán, ale v tomto prípade konkrétne to bolo naozaj kľúčové, to oznámenie toho oznamovateľa, tá odvaha toho človeka, ktorého ja identitu napríklad nepoznám. To chcem povedať tiež. Pani Ježiková Janka, teda pozrieme sa teraz na ten dôsledok. Hej, Peter hovoril skôr o tej procesnej stránke, ako tá kauza bola odhalená, akým spôsobom oni vyšetrovali. Ale čo teda, keď k takejto situácii dôjde, že máme nejaký kartel pri liekovej politike, čo to vlastne spôsobí pre pacienta, čo to znamená pre pacienta takáto prax? A vlastne môže takéto zistenie, alebo aj tá pokuta, hoci je teda prvostupňová, vlastne viesť k tomu, aby sme eliminovali takúto negatívnu prax v zdravotníctve, ktorá určite má aj nejaké negatívne dopady na pacientov? Ja to možno ešte tak zaramcujem. Neviem, že či úplne všetci vedia ten detail tohto prípadu. To bolo vyšetrovanie dodávateľov liekov do Všeobecnej zdravotnej poisťovne, že sa tiež nejako dohadovali. Bolo to vo vzťahu k Všeobecnej zdravotnej poisťovne práve preto, lebo ostatné dve poisťovne nemusia robiť verejné obstarávanie, takže u nich takýto prípad by sa ani nikdy nemohol vyskytnúť. To je ale teda tá ďalšia téma, že prečo niektorá poisťovňa musí robiť verejné a druhé nemusia. Čiže to bol prípad vlastne Všeobecnej zdravotnej a ten dôsledok je vlastne taký, aký je dôsledok každého kartelu v zdravotníctve. Teraz nedávno, minulý týždeň ste mali zase ďalšiu tlačovku, kde tiež ste odhalili kartel. Zase to bolo v laboratórnej medicíne, kde sa firmy, ktoré si majú konkurovať, dohodli na cene a vlastne vydierali zdravotné poisťovne. Obidva tieto prípady majú spoločné to, čo je charakteristické pre kartel. Konkurenciou sa má zvyšovať kvalita, možno znižovať cena, majú sa efektívnejšie využívať zdroje a to sa nedialo. A ten dôsledok je potom taký, logický, že peniaze, ktoré máme obmedzené vo verejných zdrojoch zdravotnej poisťovni, sú potom presmerovávané v nadmerných množstvách tam, kde by nemuseli byť. A toto sú len také vypuklé prípady, ktoré jeden bol whistleblower, druhé bolo analýza, že tých prípadov je naozaj málo, niektoré unikajú do médií, že to dostanú novinári ako nejaký tip a rozpracujú to. A oveľa lepšie, keď už to má aj inštitúcia, ktorá môže dať tak vysokú pokutu,
čo je podľa mňa jediná inštitúcia, ktorú ja evidujem v zdravotníctve ako nejakom dozornom orgáne, ktorá dáva takú pokutu, ktorá by mohla byť odstrašujúca, lebo naozaj tie miliónové pokuty už tou firmou zatrasú, ale závisí to samozrejme vždy aj od obratu tej firmy, ako si ona potom vyhodnotí, že ide do rizika a potom iba dúfa, že sa to neodhalí, tak ako každý, kto porušuje zákon, či už chodí rýchlejšie na ceste, alebo prejde na červenú, alebo neviem čo, tak každý to robí a myslí si, že sa na to nepríde, ale v tom zdravotníctve je to vlastne o tomto, že to konkurenčné trhové prostredie často v tom zdravotníctve neprináša to efektívnejšie využívanie zdrojov, lebo aj pri týchto, ešte to už bude posledná vec, pri tom druhom kartele tých laboratórií, kde sa dohadovali firmy, že budú dávať tú istú cenu PCR testu a potom sme ako krajina platili oveľa viac, tak to riešenie mohlo byť aj také, že keby teda niekto, kto o tom vedel, či už na ministerstve alebo vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, mohol prísť na ministerstvo a povedať: počúvajte, veď my vieme, že v Čechách ten istý test robia oveľa lacnejšie. Tu sa nám vydierajú títo dodávateľia, že oni nechcú ísť nižšie s cenou. Ministerstvo mohlo urobiť veľmi jednoduchú vec a tú cenu zaregulovať. Určiť, zaregulovať, že cena bude takáto a odôvodniť, že je aj v Čechách. Toto ministerstvo napríklad pri covide urobilo, keď sa v lekárniach predávali tie obyčajné rúška. Nie. Testy, covid testy, keď už sa dali kúpiť v lekárni, tak tiež zaregulovalo cenu na 5 eur, aby ten človek si to mohol dovoliť. Takže toľko. A tu už teda nefunguje to referencovanie cien, porovnávanie so zahraničím, ako to bolo v minulosti, hej? Pri týchto. A teraz neviem, ale čo myslíš, referencovanie čoho? Že sa porovnávali ceny, za aké nakupuje Slovensko s tými najnižšími cenami Európskej únie. To sa robí v liekoch pravidelne. Lieky sú referencované aj niekoľkokrát za rok, ale v tomto prípade tie PCR testy si cenu stanovovala dohoda zdravotnej poisťovne s poskytovateľmi, pretože my máme systém nastavený tak, slovenský, že veľmi málo cien je regulovaných zo strany štátu, a to sú napríklad záchranky, ale všetko ostatné, čiže ambulancie, nemocnice, všetko toto, labáky, si dohodujú poisťovne s tými konkrétnymi poskytovateľmi. Čiže, keď sa vrátim k tomu prípadu, keďže to bola Všeobecná zdravotná poisťovňa, štátna, mala tam svoju aj dozornú radu, ak sa o tom vedelo, malo to veľmi jednoduché riešenie, mohlo sa to normálne zaregulovať. Tak skúsme si na tých dvoch prípadoch, ktoré teraz zazneli, trošku to tak rozmeniť zase na drobné. V jednom prípade bol teda kruciálny, ako si spomínal, ten whistleblower alebo oznamovateľ. V druhom zase bola, ak som dobre pochopil, veľmi dôležitá spolupráca jedného z tých subjektov, ktorí sa na tom karteli pôvodne zúčastňovali, teda jedno z tých laboratórií. Toto sú zhodou okolností také prípady, ktoré si každý z nás vie celkom predstaviť ten dopad, lebo všetci potrebujeme sem tam nejaké lieky, všetci potrebujeme sem tam nejaké odbery a práve na tom sa diali tieto kartely. Takže v čom je ten rozdiel v prípade, ak je odhalený kartel alebo kauza na podnete whistleblowera a keď teda príde až k nejakej spolupráci s jedným z tých pôvodných teda účastníkov kartelu. Predpokladám, že je to aj rozdielna fáza toho vyšetrovania, v ktorej do toho títo aktéri vstupujú. Neviem, či sú to až také zaujímavé tie procesné detaily, ale to skúsim možno vysvetliť tak, že ono je to kľúčové z pohľadu neskoršieho súdneho prieskumu. Ten súd, ak sa jeden z páchateľov prizná, tak súd sa na to pozerá, že teda OK, on tvrdí, že bol účastníkom nejakej kartelovej schémy a asi vie, čo hovorí. On to nestačí, že sa iba prizná, on ešte musí predložiť aj dôkazy ďalšie. V tom druhom prípade, alebo v tom aktuálnejšom prípade tých kartelov laboratórií, to zdôrazňujeme, to stále nepravoplatné rozhodnutie, tak my sme vykonali inšpekciu a tam sme zabezpečil relatívne dosť ako keby dôkazných prostriedkov a to priznanie a tá spolupráca prišla až následne pod tlakom ako keby tej dôkaznej sily. Takže my samozrejme vítame kedykoľvek, kto k nám chce prísť, môže prísť a podať tzv. Leniency program sa to volá, to znamená spolupracuje, predloží dôkazy kedykoľvek, v akejkoľvek fáze. A pre mňa je skôr signifikantné to, a to sa netýka len zdravotníctva, lebo protimonopolný úrad nerieši, on nie je regulátor pre zdravotníctvo, ale pre EREZovi. To znamená, moja skúsenosť hovorí, že čím väčším firmám idete, tým väčšie sebavedomie tých firiem je. Oni ako keby sú istí, že štát je tak slabý, že im nepríde na to, ale respektíve, že či buď majú
potenciálne nejaké krytie, ale tá sebaistota a to zanechávanie dôkazov, vďaka Bohu teda pre nás potom, nám zanecháva tú možnosť ako keby tie prípady odhaľovať. Ešte vidím potom aj celkom taký rozdiel v tom, že či je to spoločnosť alebo firma, ktorá má zahraničných akcionárov, tam je úplne iný prístup k tomu. A ak sú to lokálne firmy, tak zase je ten prístup iný. Takže z pohľadu toho, čo si sa pýtal, tak tých whistleblowerov nie je veľa, ale poviem to takto, nebol to ojedinelý, alebo nie je to ojedinelý prípad. A ja verím, že aj tento prípad, a preto sme ho vlastne prezentovali, prinesie ako keby väčšiu úrodu toho a my chceme ukázať ľuďom, že je to inštitúcia, ktorá v tejto chvíli, v tomto čase sa nebojí ísť aj ďalej a dotiahnuť ten prípad do nejakého reálneho výsledku. A to je to, čo ľuďom chýba, tá dôvera štátu, že teda neprídem, neskončí to niekde na podateľný a týmto zhasne a ešte budem mať ja problémy ako občan, ešte sa mi budú ozývať a šikanovať ma nejaké iné inštitúcie. A toto chceme ako keby ukázať, tá satisfakcia a tí ľudia naozaj, ak podávajú nejaké dôkazy, to je častokrát tá satisfakcia, že oni chcú vidieť, že tá spravodlivosť na konci dňa nejako víťazí. Ja viem, že to znie možno tak heroicky, ale ono to funguje aj v bežnom živote, nielen v hollywoodských filmoch, že ľudia chcú vidieť, že tým, čo nekonajú férovo, tak niekto sa pozrie na tie ich činnosti a konania. To sebavedomie tých veľkých firiem, ktoré sú často aj práve aktérmi týchto rôznych kauz, ktoré nespočíva len v tom, že zanechávajú možno až príliš sebavedomie a zanechávajú tie dôkazy, ale možno potom aj v tom tlaku na inštitúcie. K tomu sa ešte dostaneme. Ale predsa len ešte jednou otázkou k tomu zdravotníctvu by som to tak chcel zhrnúť tej kauzy, lebo tak spomenuli sme tu už dve veľmi konkrétne kauzy, ale všetci určite registrujeme aj tie ďalšie z poslednej doby, či už to bol ten zrušený záchrankový tender, alebo tá naposledy pozastavená nemocnica v Prešove, kde máme teda aj ohrozený plán obnovy. Sú to ako veľké kauzy. Prečo vlastne, Janka, v zdravotníctve máme práve to zdravotníctvo priťahuje takéto veľké kauzy, prichádza k ním tak často. Je tam nejaký vzorec, nejaký systémový problém, alebo to je iba náhoda, že sa to práve v tom zdravotníctve, keďže sa nás všetkých nejako týka, že sme na to nejaký senzitívnejší? To je veľmi ťažká otázka, že prečo a že či to je nejaké špecifikum zdravotníctva. V zdravotníctve je veľmi veľa peňazí a veľmi veľa záujmov, aj takých tých podnikateľských, alebo takých, že dá sa tam zarobiť a tá kontrola v zdravotníctve nie je úplne dokonalá a tá transparentnosť v zdravotníctve nie je úplne dokonalá, že by sme si my všetci vedeli veľa vecí odsledovať iba zo zverejnených dát. Takže toto vytvára také prostredie, kde sa veľmi dlho dá zašívať, kde sa veľmi dlho dá niečo diať a nikto si to nevšimne, pokiaľ si napríklad vy nezačnete pýtať 211 a pracovať s tými dátami. Tá dostupnosť tých dát je naozaj veľmi zlá a my sa aj veľmi málo dozvedáme na verejnosti, ako sa nakladá s týmito verejnými prostriedkami. Kým na jednej strane, keď tie peniaze v zdravotníctve, keď ich vyberáme a keď ich delíme medzi poisťovne, tak sa to delí veľmi striktne, spravodlivo a tam to všetci kontrolujú. Ale už potom, keď tie peniaze prechádzajú cez ten systém a idú do jednotlivých článkov, tak to už sa kontroluje menej. Už nekontrolujeme, či sa za to niečo dosahuje. Zmluvy sú síce zverejňované, ale sú dodatkované. Teraz už sa síce aspoň zverejňujú v jednom kuse, sú veľmi neprehľadné, sú nepochopiteľné pre bežného lekára, neviete s tou zmluvou pracovať, čiže vytvára to takéto podhubie a v tom zdravotníctve je to už aj také poprepájané personálne, dlho sú tam ľudia, tí istí, je to už také presieťované. Ťažko je byť odvážny. Ja som teraz nedávno, neviem, či to bolo motto na Pucungu, bolo, že odvaha si zaslúži podporu, niečo také. A o tom toto aj je, že vy keď ste odvážnejší a na niečo upozorníte, tak musíte počítať s tým, že buď skončíte, alebo vás nebudú mať radi tí stakeholdery, budete vylúčení. Jednak možno zo zamestnaní, jednak sa budú ľudia s vami baviť,
Čiže je byť veľmi ťažké odvážny. To sa týka nielen takého celkového toho zdravotníckeho konceptu, ale možno aj od tých pacientov, ktorí sa boja sťažovať na poplatky, lebo tým pádom skončia. Takže tá oblasť zdravia je taká, že je tam ten človek, ktorý je veľmi sám, je veľmi oslabený a máte tam tie obrovské peniaze s tými obrovskými záujmami. Ja som nedávno napísala taký status, kde som povedala, že tá konkurencia v zdravotníctve neprináša nejaké veľké pridané hodnoty v zdravotníctve a ak tu máme aj nejaké konkurujúce si skupiny, tak je to skôr konkurencia o obsadenie postov v zdravotníctve a nie je to tá konkurencia, ktorá by to ťahala k efektivite. Takže tak si myslím, že v tom našom zdravotníctve to je a spája sa to aj s tou dôverou v inštitúcie, že ľudia sa skôr stanú súčasťou toho celého, ako by mali byť odvážnejší vytiahnuť to a potom to závisí ešte aj od médií, či to budú ako tému spracovávať, ako budú interpretovať tie údaje, lebo, a to už končím, ono to aj závisí, komu dávate slovo a hlas v tých médiách, kto to hovorí, ako to interpretuje a ten novinár nemá šancu reagovať úplne na všetko, čo mu hovorí ten druhý človek a potom tá svojvoľná interpretácia spôsobuje aj to, že sa vytvára nedôvera v štát a potom to tak vyzerá. Mhm. Tak načítal si veľmi veľa problémov, ktoré tam sú, ale skúsme sa teda na to tak pozrieť z pohľadu, čo môžeme teda robiť. Čiže Peter už spomínal, že tých whistleblowerov nie je zase až tak veľa. Má to aj samozrejme dôvody, že to je naozaj ťažké rozhodnutie aj osobne. To naozaj ten človek niekedy potom znáša veľmi nepríjemné dôsledky toho, že je teda odvážny. Čiže asi sa nedá spoliehať na to, že všetky kauzy sa prevalia len vďaka nejakému vnútornému typu, nejakému človeku, ktorý je ochotný ísť do toho rizika. Určite veľká váha musí byť aj práve na tých médiách, na tých zdravotníckych analytikoch, mimovládkach, proste aktívnych občanoch, ľuďoch, ktorí sú schopní práve sledovať možno tie otvorené dáta, veď máme k dispozícii množstvo otvorených dát, práve aj tie zmluvy, verejné obstarávania. Je toho relatívne veľa k dispozícii, čo sa sledovať dá, máme infozákon k dispozícii. Takže z tohto pohľadu, keby si ty ako zdravotnícka analytička, ktorá vidí trošku do toho systému, mala ľuďom poradiť, alebo vôbec, či to má zmysel pre bežného človeka tieto veci sledovať, tak vie bežný človek v tomto robiť efektívnu, zmysluplnú verejnú kontrolu a naozaj aj možno v malom prísť na upozorniť na nejaké problémy, ktoré v tom zdravotníctve sú? Bežný človek asi nie. Toto by mala byť úloha inštitúcií, ktoré sú na to zriadené a ktorým by ten človek v tom zdravotníctve mal dôverovať v tom zmysle, že keď sa na ne obráti, tak urobia tú svoju prácu. Aj v zdravotníctve máme úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorý má nielen sledovať lekárov, či dobre liečia, ale najmä mal by dozorovať a kontrolovať, ako hospodária zdravotné poisťovne, čo nakupujú, za čo nakupujú, či to je efektívne a tak ďalej. To znamená, že mala by tam byť tá dôvera v tie inštitúcie, tak ako pri kontrole poplatkov sú to župy, tak ako pri kvalite legislatívy je to ministerstvo, lebo ten človek nemá šancu. Potom sú tu takí ľudia, ktorí sme, že my, že tomu viac rozumieme, tak my už môžeme urobiť viac práce, lebo vieme s tými dátami robiť, ale zase musíme sa dostať aj do verejného priestoru musíme mať šancu to komunikovať, otvárať tie témy a takisto veľkú prácu musia a aj robia niekedy médiá, pretože tie prinášajú tú komunikáciu toho stavu tej spoločnosti, tej nádeje, že ľudia môžu veriť, že niečo funguje, musia prinášať správnu komunikáciu tých vecí, čo sa v tom zdravotníctve deje, alebo aj v iných oblastiach. Takže necháva to úplne na toho posledného človeka, ten je skôr potom pasívny príjemca toho, čo číta v médiách, takže to, čo je dôležité, to, čo je podstatné a to, čo je správne, by mali prinášať médiá a tie inštitúcie, ktoré majú vzbudzovať dôveru. Takže tá loptička sa teraz opäť trošku vracia k tým inštitúciám. Tak skúsme si to tak povedať, že inštitúcie samozrejme môžu konať aj na základe nejakých vlastných podozrení, zistení, môžu mať typ znútra, ale nedá sa asi spoliehať len na to. Musia mať aj k dispozícii nejaké kvalitné podklady, možno aj nejaké analytické podklady. Vieme, že aj jedna z týchto kauz vlastne bola inšpirovaná alebo vznikla tak, že vlastne analytický útvar poukázal na nejaké podozrenia, ktoré ste vy potom začali preverovať.
do akej miery teda funguje kvalitne na Slovensku toto? Máte vy ako protimonopolný úrad naozaj podporu v tom, že máte kvalitné analytické dáta a podklady, z ktorých môžete ďalej vychádzať? To je ťažká otázka, lebo ja za ňou vidím oveľa hĺbší problém a súvisí s tým, čo hovorila Janka, čo si vravila aj ty. Poviem to takto. To, čo robí antimonopolný úrad, alebo to, čo robí UHP, alebo teda analytické útvary, to majú byť len drobné odrobinky v reálnom, kvalitne fungujúcom štáte. To znamená, že my by sme mali už len zbierať to, čo sa tu objavuje ako problém z času na čas. Že to by nemalo byť, že pod povrchom je takto štrukturované, či už je to akýkoľvek sektor, zdravotníctvo, stavebníctvo a tak ďalej, že je tam plné kartelo. To by nemalo byť o tom, že teda tu antimonopolný úrad, ktorý bude opravovať zdravotníctvo alebo opravovať stavebníctvo, alebo ja neviem. Smerujem k tomu, že mne jedna vec chýba, týka sa to samozrejme zdravotníctva, keďže sme pri tej téme. Ja som svoj času robil na pláne obnovy a mal som na starosti zdravotníctvo a mne chýba, že vlastne tento štát nevie, čo robiť so zdravotníctvom. On nemá ciele. Sú tu potom ľudia, alebo väčšie skupiny, ktoré tie ciele majú. A teraz to nemá byť o tom, že občan si robí analýzy a cez novinárov informuje. To je nič. Mne tu chýba, že ten štát nemá ako keby cieľ. On nevie, ja neviem, sme tu všetci a asi sa stretávame s lekármi, máme problémy, vidíme, ako to funguje. A asi ja už som aj dosť starý na to, aby som si pamätal, keď ešte svoj času pán Kováč v 90. rokoch hovoril, že reforma zdravotníctva je ukončená. To bolo v 92. 3. roku, to už si, neviem, či si niekto je tu takej tej generácie, čo by si to pamätal. No figu borovú, dovolím si to tak otvorene povedať. Nič sa nedeje, ten štát v podstate sa vzdal ako keby niektorých cieľov a vízií a v rôznych sektoroch si povedať, že čo chce. A ja to poviem na inom príklade, keďže zastupujem aj verejnú inštitúciu. My častokrát, keď robíme tieto prípady, tak potrebujeme dáta. A v prípade zdravotníckych sektorov, a to je samozrejme dáta od zdravotných poistení a podobné, ale aj iné sektory samozrejme. A tam presne vidíme, že častokrát dostaneme odpoveď, čak tieto dáta sme už dávali inej štátnej inštitúcie, ale tá štátna inštitúcia ich má, ale nevie, čo s nimi robiť. Ona nemá cieľ, ona nevie, čo s tými dátami, ako nakladať, ako regulovať ten trh. Alebo to vie, ale nerobí to vedome. Čiže ja tu vidím ako keby širší problém toho zlyhávania štátu alebo štátnych inštitúcií, alebo celkovo tých politík verejných, že tu ako keby nemá to byť o nejakej dobrej vôli nejakého konkrétneho úradníka na konkrétnej inštitúcii, kde sa otvorí to okno v tom čase a priestore tento úradník niečo spraví. Lebo potom úradníkov, ja som to zažil, sám som bol vyhodený z inštitúcie pred 10 rokmi, voda sa zavrie a ďalej sa nedieje zase nič. Čiže ono to nemá byť ako keby postavené na jednotlivcoch, ale to má byť systémov nastavené a mne chýbajú tie ciele. Ja, keď som teda aj bol na tom pláne obnovy a riešili sme zdravotníctvo, tak to bola jedna z pre mňa osobne najvyčerpávajúcich životných pracovných skúseností. Ja som po tých pár mesiacoch, roku a pol, alebo 2 roky to boli, v podstate bol vyčerpaný a tým, že som šiel do toho sektora, že som nevedel, kto je kto, to bola moja výhoda. Ale videl som to plasticky, ako to vyzerá, tak to je niečo, čo mi zobralo veľa energie a ilúzií. Tak jedna vec je samozrejme tá nejaká vízia a reforma, aby ten štát a politická reprezentácia s týmto prišli, to je nepochybne, bez toho sa ťažko pohnúť ďalej. Na druhej strane vidíme aj také ako keby impulzy práve opačným smerom. Hej. Videli sme napríklad na konci roka tú snahu urputnú o zrušenie, transformáciu úradu na ochranu oznamovateľov. Veľa sa teraz hovorí o tom, ako sa má zmeniť ten inštitút spolupracujúcich obvinených, ako sa má oslabiť. To sú tiež istým spôsobom, je tam možno, dá sa to nejako pripodobniť, pretože aj to sú ľudia znútra, ktorí sú často veľmi dôležití pre vyšetrovanie tých trestných káuz. Tak čo sú toto za impulzy? Nie je to presne opačný smer, ktorý ešte viac sťaží odhalovanie takýchto nekalých praktík? V podstate si odpovedal, áno, je to tak. Ja to ako občan teraz hodnotím, že človeka poznáme po reči alebo aj po skutkoch a asi ak niekto oslabuje inštitúcie alebo s nejakým cieľom, tak asi sleduje niečo a môžeme sa vám povedať, aké sú to tie ciele, prečo to robí. Asi všetci vieme prečo. To je možno aj tá otázka, že aké inštitúcie na Slovensku chceme mať. To je tá kľúčová otázka, ktorú sa ja pýtam vždy, keď sa ma niekto spýta na nezávislosť inštitúcií. No, absolútna nezávislosť je hlúposť.
absolútne nezávislé inštitúcie nikdy nebudú existovať. To si treba otvorene povedať, lebo ak ste inštitúcia, tak ste viazaní na verejný rozpočet, už vám to musí ministerstvo financií schvaľovať, členov boardu menuje vláda a tak ďalej, ale my sa nebavíme o absolútnej nezávislosti. To perpetuum mobile neexistuje a nebude existovať ani vo verejnej správe, ale my sa bavíme o autonómii. To znamená, tá inštitúcia má mať autonómiu v rozhodovaní, nesmie podliehať tlakom, pokynom, politickým, ekonomickým. Ona má naozaj, jej rozhodnutia majú byť transparentné, odkomunikované, podliehať súdnemu prieskumu, ale nemajú byť pod vplyvom niekoho, a to je jedno, či si tam predstavím politickú stranu alebo nejakého podnikateľa, to je úplne jedno. Čiže to je to, čo sa asi bavíme, teda, pokiaľ ide o ten fungovanie toho systému. Áno, aj my máme v Transparency taký projekt nezávislé inštitúcie, kde spolu s kolegami z INECO vlastne hodnotíme takú tú formálnu nezávislosť inštitúcie, že ako je zabezpečená aj v zákonoch alebo v praxi, aby teda do nej nemohla tá vláda priamo a tak veľmi jednoducho vstupovať. A niekedy tam naozaj vidíme, že nie sú ujasnené ani také tie základné princípy, že čo sú vlastne tie inštitúcie, ktoré majú byť naozaj nezávislé a kde je nejaká miera tej spolupráce s vládou alebo povedzme tých nominácií politických prípustná. A niekedy mám pocit, že časť tej politické scény nechápe ani to, že kde je tá čiara, že aspoň tie kontrolné, regulačné, vyšetrovacie orgány by mali mať v niektorých veciach naozaj garantovanú tú nezávislosť a chcú si tam aj povedzme politici z tých prodemokratických strán dosadiť svojich ľudí, veď koniec koncov aj protimonopolný úrad v minulosti bol ten prípad. V podstate je to tak a to není o tom, že kto je pri moci v tejto chvíli dnes, ale je to ako keby tá tendencia ovládať inštitúcie, brať ich ako trafiky, ako dosadiť si svojich ľudí a ak ich posilníme, tak v tejto chvíli, aby plnili naše predstavy, ako má to politika fungovať. To je ako keby základný problém a to je taká téma na širšiu možno ešte diskusiu, že čo sú tí nezávislé regulátori a čo je tá politika vlády, že to sa častokrát u nás zamieňa. No tak vláda si myslí, že toto treba, tak všetci regulátori sú povinní to robiť takto, ono by to tak nemalo byť. De jure nezávislosť je niečo, čo antimonopolný úrad má napríklad dobre pokryté aj v európskej smernici, to znamená, my tam máme v článku 4 uvedené, že personálna nezávislosť, to znamená, akým spôsobom sú ľudia volení do orgánov PMU, akým spôsobom sú odvolateľní, a to sú taxatívne dôvody. To znamená, vláda, keď chcela v decembri 23 odvolať predsedu a podpredsedu úradu, tak aj na základe toho to bolo stopnuté. Máme potom vecnú nezávislosť garantovanú. To znamená, je tam vyslovené v tej európskej smernici uvedené, že antimonopolné úrady tú autonómiu majú presadzovať tak, že nie sú pod vplyvom rozhodovaní politických alebo ekonomických skupín, majú právo priorizovať, lebo autonómia znamená, že ak dostanem 100 podnetov, tak ich logicky neviem 100 vyriešiť, ale musím priorizovať, ktoré sú ako keby veľké. A nemá mi to niekto zvonku povedať, že do tohto choď a do tohto nechoď. To je tá autonómia. A potom je tam garancia finančnej, technické, technologické, ktorá dnes zlyháva v časoch konsolidácie, povedzme si otvorene, že my ideme ako antimonopolný úrad na hranu toho. Ja mám 25 kolegov, ktorí robia od kartelov, zneužívania, koncentrácií, naozaj to je minimum. A títo ľudia, ešte to je dôležité povedať, že vyšetrovanie jedného kartelu to trvá naozaj 2-3 roky, to je ako vyšetrovanie trestného činu. Ten súd chce od vás rovnakú kvalitu dôkazov, ako keby ste mali preukázať, že na základe DNA stôp ten a ten spáchal, aká bola motivácia toho. Čiže je to veľmi náročné a vôbec nie je jednoduché. Ja som chcel poslednú vec povedať, že to tá de jure nezávislosť to je úplne to je len ten bazálny základ. To, aby som ja svoju legitimitu odôvodnil, potrebujem de facto nezávislosť a tu si viem len tú svoju činnosťou obhájiť. To znamená, ak sa spýtate občana, podnikateľa, advokáta alebo politika, akú inštitúciu chce mať, každý vám dá inú odpoveď, logicky, ale vašou úlohou je ako inštitúcie si tú de facto nezávislosť vybojovať. To znamená ísť do veľkých kauz alebo riešiť zásadné problémy, ktoré má tá inštitúcia na starosti, transparentne o nich informovať verejnosť, vťahovať verejnosť do diskusí. My keď robíme nejaké zmeny alebo chceme zavádzať zmeny, tak sa pýtame verejnosti, čo si o tom myslí a vtedy si viete budovať tú de facto nezávislosť a smerom k tomu, že tí politici tú de jure nezávislosť vždy vedia nejako obísť, ale tu de facto, ak vy máte silnú tú nezávislosť cez tú činnosť, tak je to ťažšie rozbijateľné. To znamená, či už politici, alebo aj iné subjekty ťažšie napadnú tú inštitúciu, keď naozaj robí aj kvalitnú prácu. A to je to, čo je povinnosťou každej inštitúcie, si tú de facto nezávislosť vybudovať. To je cieľ. Problém tej de facto nezávislosti je v tom, že sa veľmi ľahko dá ovplyvniť hneď už takú prvú vec a to je tá politická nominácia. Ako náhle sa vymení vláda a vymení
v tých inštitúciách ľudí tam, kde nemôže všade, niekde majú tí našťastie tie inštitúcie trošku väčšiu garantovanú nezávislosť aj z toho, aké majú obdobie a podobne. Ale predsa len, povedzme, robili sme my Transparency analýzu po prvom roku tejto vlády a pozerali sme sa na viac ako 200 inštitúcií, ktoré sú pod ministerstvami a zhruba 2/3 tých vedúcich postov, tých šéfov, tých inštitúcií boli do roka po voľbách vymenení, čo je teda obrovské číslo 2/3. Takže tam naozaj, a často to boli samozrejme výmeny bez akéhokoľvek výberového konania, čiže priamo politickí nominanti. A potom naozaj ťažko, keď tam príde takýto človek, tak hovoriť o že má budovať nejakú de facto nezávislosť. Tu by ma možno nejaká zaujímala tvoj pohľad aj z praxe, hoci viem, že ty si nebola priamo politický nominant, ale predsa bola si len teda vo vedení, bola si tiež za minulé vlády vo vedení ministerstva zdravotníctva. Tam predsa my sme boli síce veľmi kritickí aj k tej minulej vláde, ale v porovnaní so súčasnosťou sa tam robili o mnoho častejšie napríklad práve tie výberové konania. Tak ako si sa ty pozrela na tento problém, že na jednej strane potrebujú tí politici, alebo to tvrdia, že potrebujú mať ako keby v tých kľúčových inštitúciách ľudí, ktorým dôverujú, s ktorými dokážu spolupracovať, ktorí dokážu presadzovať ich ako keby vízie. Na druhej strane by tie inštitúcie mali byť nezávislí. Ako z tejto dilemy? Ja ešte sa zachytím toho, čo hovoril Peter o tej de jure a de facto nezávislosti inštitúcií, lebo inštitúcia ako taká, nechcem hovoriť, že neexistuje, ale jej tvár a to, či má dôveru alebo nemá dôveru, je tvorená ľuďmi, ktorí ju reprezentujú. A tí ľudia sú kľúčoví. Preto ja napríklad nemám rada, keď sa aj hovorí u nás v zdravotníctve, že štát je neschopný. Štát nie je neschopný, štát neexistuje, ako keby on nemá ručičky, nožičky. Štát je reprezentovaný ľuďmi, ktorí sú zrovna v tých vysokých postoch a ktorí majú za úlohu tú dôveru vzbudzovať. A keď ja vidím, že tí ľudia, ktorí napríklad sa volajú, že buď minister, alebo je to riaditeľ všeobecnej zdravotnej, alebo takí tí kľúčoví, tak oni vytvárajú tú dôveru v tej inštitúcii a keď už začneme tými ľuďmi a už na prvý pohľad vy vidíte, že tam prichádza človek, ktorý je junior, ktorý nikdy nikde nepracoval, ktorý nemá okolo seba odborný tím, no tak nemôžete tomu dôverovať už a priori a potom ste svedkami takých kauz, ako teraz napríklad záchrankový tender, ktorý vlastne vyplýval len z toho, že človek, ktorý je ministrom, je naozaj veľmi neskúsený a títo ľudia dávajú tvár tým inštitúciám. Keď tam máte silnú osobnosť, ktorá má morálnu integritu, ktorá je odvážna a nebojí sa tú funkciu, ktorú dostala, aj vykonávať, tak potom tú dôveru my vidíme. Veď máme tu také inštitúcie aj na Slovensku, ktoré ešte stále dávajú nádej, že vlastne niečo tu funguje a môže fungovať lepšie, lebo sú ľudia, ktorí v istom ovzduší majú tú odvahu to robiť. A ešte keď sa vrátim ja do tej mojej politickej minulosti, tak ja som tiež sa stala štátna tajomnička, takže mi minister Krajčí zavolal, že teda my sme sa ani nepoznali, takže my sme si vykali, že ma pozná ako osobu zo župy a že či nechcem byť štátna, no tak ja, že áno, tak som išla. Takže takto to bola celá nominácia, ale my keď sme tiež, však my sme prišli po inej vláde, takže ako áno, robili sa výmeny, ale však možno aj ty vieš, že keď sme my robili tie personálne výmeny, robila sa komisia, ktorá mala 5 členov, z toho jeden bol aj za inštitúcie typu Transparency a takéto, neviem, či aj vy ste chodili. Myslím, že zdravotníctve asi nie, ale pri niektorých sme boli a minimálne sme to kontrolovali. Mali sme tam vždy niekoho z takéhoto typu inštitúcie. Však aj ja som bola napríklad vo výberovej komisie na riaditeľa vo ŠZP, takže viem, že sme to tak mali a snažili sme sa tam mať teda aj tento hlas, ale samozrejme, že to je politika, takto to chodí, že potom sa tam objavujú nejakí ľudia, ktorých vy vymieňate, lebo sú tam iní, ktorí požívali veľkú dôveru tých minulých vlád, za ktorých napríklad v tých nemocniciach robili niečo, čo sa nám nepáčilo, alebo sa nepáčilo tým politikom, ktorí teraz vládnu, tak si toho človeka teda vymenia, ale sú nemocnice, kde máte toho istého riaditeľa aj 15 rokov. Takže tá stabilita personálna je veľmi dôležitá
Vidíme to napríklad v Čechách, kde majú riaditeľa Národného centra zdravotníckych informácií, ja neviem, či 15-20 rokov a tento inštitúciu tak ťahá, prináša dáta, zverejňuje dáta, porovnáva dáta. To, čo my sa tu rozprávame, že sú tajné dáta a nechceme ich ani ukazovať, oni to tam zverejňujú. Tým pádom tá verejná kontrola je lepšia, takže vždy tá personálna stabilita, pokiaľ je to človek, ktorý naozaj má tú morálnu integritu, verí v tej inštitúcie, ťahajú, tak je to super. A mali by sme sa vyvarovať tých politických výmen, ale niekedy to predsa nejde, veď keď ten človek je tam prinesený ako nejaký nominant, ktorý plní želania nejakého politika, tak potom je dokonca povinnosť tých nových nástupcov takého človeka vymeniť. Tak ide asi o to, ako k tej výmene príde samozrejme, či je to naozaj nejaké otvorené profesionálne výberové konanie. Dobre, ešte kým teda prejdeme k tým otázkam divákov, ešte jednu otázku by som predsa len, ktorú sme už načrtli, spomenul, lebo sa mi zdá veľmi dôležitá, a to je možno aj ten trošku silnejúci trend alebo nový trend, neviem to úplne posúdiť, možno Peter, ty nám viac povieš, a to je o tom ako keby silnejúcom odpore tých kritizovaných subjektov, hlavne tých veľkých, povedzme korporátov aj vo vašom prípade, ale v prípade NKÚ, v prípade ombudsmana, v prípade úradu na ochranu oznamovateľov. Videli sme to ako keby viackrát, že to nie sú len politické tlaky, ale prichádzajú tie tlaky aj z rôznych iných strán, napríklad NKÚ, alebo aj vy máte teda problémy aj s rôznymi trestnými oznámeniami. Niekto to prirovnal dokonca až k slep žalobám, že tak ako sú novinári alebo mimovládky často zastrašované, aby pristúpili nejaké autocenzúre cez tieto rôzne šikanózne žaloby, ktoré ich môžu naozaj zruinovať finančne. Takže sa to vlastne začína objavovať aj voči inštitútom verejnej kontroly. A to sa mi zdá teda veľmi silný signál, na ktorý by tá spoločnosť mala tiež nejako reagovať, možno aj tie politiky štátu. Čiže aká je tá vaša skúsenosť, aký je ten tvoj pohľad na tento problém? Tak áno, je to problém, my to cítime, to aj otvorene komunikujeme. Čím väčší kus koláča si odrizneme, tým väčšiu protireakciu to vyvolá. A v tomto prípade naozaj to ide niekde už za hranu toho, čo považujem za ešte akceptovateľné, nejaké trestné oznámenia na úradníkov, kde zjavne teda, chvála Bohu, že orgány činné v trestnom konaní ešte plnia tú svoju nejakú funkciu, ale sú to naozaj s cieľom zahltiť tú inštitúciu časovo, odborné, množstvo žalôb. To všetko je ako keby síce v súlade so zákonom, lebo tie práva máte, ale ten cieľ je zjavný, tak to nevnímam to pozitívne a z môjho pohľadu to je problém. To je veľký problém. A myslím si, že bude narastať až po nejakú fázu. Predpokladám, že ten problém bude narastať. Je tu ešte iná vec. Tie inštitúcie, ktoré sa snažia si plniť svoju úlohu, častokrát sú finančne podhodnotené alebo nemajú na to financie, aby si platili externé právne služby a ten boj je nevyrovnaný, je vyslovene asymetrický, takže tam to vnímam ako potenciálne silný problém do budúcna, aby tá inštitúcia mohla plniť svoju úlohu a robila si tú svoju robotu namiesto toho, aby 90% alebo 50% aj len času venovala tomu, že bude riešiť tieto síce legitímne, akože v súlade so zákonom útoky, ale napriek tomu pohľcujúce čas a peniaze, verejné peniaze, tak to je z môjho pohľadu za hranicou toho, čo považujem za akceptovateľné. Kde je tá hranica práve? Lebo do nejakej miery je to asi legitímna, tá kritika je žiaduca, aj kritika alebo možno nejaká obrana tých kontrolovaných subjektov voči tomu postupu inštitúcie, voči kontrolorom, musia sa predsa mať možnosť brániť. V nejakej miery aj možno niekedy tie zistenia aj kontrolného úradu kohokoľvek nemusia byť, ja neviem, analyticky všetci nemusia súhlasiť s metodikou. Môžu tam byť ako úplne legitímne výhrady, ale kde je teda tá hranica, kde už sme teda za hranou tej legitímnosti kritiky? Neviem, na toto ti neviem odpovedať, pretože hlavne nechcem sa to púšťať verejne do nejakých diskusí k otvoreným veciam, ktoré máme na stole, takže poprosím o nejakú aj toleranciu v tomto smere. Mám nejaký názor na toto, ale nemôžem úplne otvorene hovoriť. Osobne si myslím, že to, čo štandardom je využívané infozákona, je možnosť podávania žalôb o preskúmanie zákonnosti postupu inštitúcie, ale ako náhle už podávam nejaké trestné oznámenie na nejakého úradníka, ktorý sa zúčastnil niečoho a bol tam prítomný, alebo možno aj využívam nejaké iné kanály, mediálne a podobné, aby som teda nejakým spôsobom tú inštitúciu
nechcem povedať, že zhanobil, ale nejakým spôsobom vtiahol do diskusie verejnej, tak to mi príde niečo, čo už je naozaj, že to nie je asi že my sa snažíme ako keby zistiť, odhaliť alebo preukázať alebo nepreukázať, že tam kartel bol. A v tomto smere by sa ten súboj mal odohrávať na tejto úrovni. To znamená tie štandardné zákonné prostriedky, ako náhle ale používaš už tie iné nástroje, tak to je za mňa za hranou. Ale viacej k tomu nemôžem hovoriť v tejto chvíli. Áno, viem, že vy máte trošku inú situáciu tým, že často sú to práve súkromné subjekty, ktoré vy kontrolujete a s ktorými prichádzate do týchto konfliktov, ale napríklad NKU, hoci tu teda ich nemáme, ale ten príklad bol myslím dobrý, že oni spomínali až takú absurdnú situáciu, že iné štátne inštitúcie si najímajú súkromné právne advokátske kancelárie, aby sa bránili voči kontrole inej štátnej inštitúcie, zase za verejné zdroje, takže tie verejné zdroje točíme. Ja ti do toho vstúpim, ale jednu poznámku a nechcem detaily hovoriť, ale my nebojujeme len s nejakými trestnoprávnymi žalobami alebo nejakým právnym sporom priamo s tým subjektom, ale k nám prichádzajú na inšpekcie iné inštitúcie. Takže asi toľko len k tomu, že ono to nie je úplne niečo, čo si myslím, že je dobré. Ale je to legitímne samozrejme využívať, ale cítim, že teda tam tie inštitúcie si potom musia tiež tú svoju nezávislosť obhájiť aj vo vzťahu k tomuto. Janka, kľudne zareaguje, len posledná otázka pre tými diváckými doplňujúca k tejto teda, lebo ten tlak určite necítia len inštitúcie, ale práve aj rôzni novinári, analytici, mimovládky, ktokoľvek, kto sa venuje tejto verejnej agende, povedzme kritike, verejnej kontrole. Určite aj ty s tým prichádzaš do styku. Tak aká je tá tvoja skúsenosť s tou takou snahou o zastrašenie alebo umlčanie tej verejnej kontroly? Skúsenosť mám, teda cítim zastrašovanie, cítim dokonca, keď som ešte bola na ministerstve, tak som mala istý čas aj nejakú formu ochrany, znaka, alebo odkiaľ to bolo, len preto, že som sa pustila do niečoho, čo bolo citlivé. Ale ešte sa chcem vrátiť aj k tomu, čo hovoril Peter o tých ľuďoch v tých inštitúciách, ktorí robia tie kontroly, dozory a robia si svoju prácu a potom tie dozorované subjekty dávajú na nich individuálne trestné žaloby, že vlastne pre tých ľudí tomu sa nikdy asi nezabránime, lebo takto sa demonstruje aj moc. Oni to síce komunikujú, že to je ich aj právo, takže treba to aj tak chápať. Takže je veľmi dôležité, aby tie inštitúcie mali vytvorené dobré prostredie pre tých zamestnancov, aby možno sa aj poučili, že ak sa nejaká chyba stala, aby mali dobré vnútorné procesy, aby tí ľudia sa vyvarovali hociakých malých chýb, aby tí ľudia cítili, že majú za sebou tú inštitúciu, tú jej právnu ochranu, aby vlastne vedenie tých inštitúcií hovorilo s tými zamestnancami, že budú za nimi stáť, že nesmú sa báť, aby cítili príslušnosť k tej inštitúcii. Je to veľmi dôležité cítiť spätnú väzbu od svojho nadriadeného. Ja to sama hovorím, že tiež mi chýbalo, keď som tú spätnú väzbu nemala. Takže možno je to aj taká tá skúsenosť, že aj viac sa potom dá pritiahnuť tých ľudí do štátnych inštitúcií, aby to robili, lebo najmä medzi tými mladými sú takí tí, ktorí ešte majú, nie sú ešte tak, ako to mám povedať, dotknutí tou realitou. A potom, čo sa týka mojej tiež existencie, tak ja pôsobím ako nezávislá analytička. Nezávislá znamená, že ma neplatí nikto z tých, nikto. A cítim sa veľmi slobodne. Cítim sa veľmi slobodne v prejavovaní názorov, aj preto, že ja nemám rodinu, ja nemám nič, ja nemám hypotéku, takže ja nemusím sa brániť, že musím živiť niekoho a musím nejak žiť, takže ja tú slobodu mám v sebe tak jednoduchšie vysporiadanú, ale ja to viem a je mi to naznačované, že iba sa čaká na nejakú možno chybu menšiu, keď urobím v nejakom vážnom vyjadrení, že dať ma niekde na nejaký súd, žalobu, potrestať, že nebodaj poškodzujem niekoho dobré meno. Takže ja to cítim a hlavne cítim to, že necítim podporu potom z tej opačnej strany, že keď je niekto odvážnejší, rozumie tej téme, vysvetľuje ju a ju komunikuje, tak ja necítim, že by to napríklad
niekto ocenil, že by bola nejaký spoločenský dopyt po tom, že sú tu aj ľudia, ktorí vedia niečo odvážnejšie buď napísať, povedať, vyjadriť, takže musí to tak byť v človeku nejaká tá, ja neviem, ako to mám nazvať, integrita, alebo odvaha, alebo neviem čo. Ja som tiež na takých vážkach, že raz sa cítim veľmi odvážne a potom zase spadnem a poviem si aj tak to nemá zmysel, takže tak. Tak ja verím aj to, že tu dneska môžeme diskutovať, že tí ľudia prišli a že budú určite mnohí aj pozerať potom ten záznam, takže aj to je vlastne forma nejakej podpory, že nás zaujíma to, s čím prichádzate, o čom hovoríte. A pri tých inštitúciách samozrejme to, čo si hovorila, je úplne kľúčové, aby ten tón zhora bol jasne daný, aby tí zamestnanci mohli veriť tomu, že tá agenda je myslená vážne. Takže premyslite si, ak chcete položiť nejakú otázku, náš kolega bude vám k dispozícii s mikrofónom. Ja len zatiaľ teda položím aspoň tak rýchle dve, ktoré sme dostali z dotazníkov, alebo z tých formulárov prihlasovacích, ktoré ste kládli, keď ste sa prihlasovali. Jedna z nich je taká, viem, že to nemajú úplne radi ľudia, ktorí sa venujú expertne whistleblowingu, ale vždycky tá otázka príde, tak sa na to opýtam. Peter, ty ten whistleblowing poznáš aj mimo tej vašej užšej kompetencie, ako tú tému, a na to sa vždycky ľudia pýtajú, že ako je to vlastne s tými odmenami. Či sa tie odmeny používajú, či majú vlastne nejaký zmysel, či je to niečo, čo môže naozaj ľudí motivovať, alebo to naopak nejakým spôsobom ako keby koroduje ten inštitút. Ako sa na to pozeráš? No, ako som spomínal na začiatku, tá naša skúsenosť praktická je, že o peniaze nejde, o nejaké odmeny nejde. Tým ľuďom ide o satisfakciu, nie sú v ľahkej situácii a ja si myslím, že aj štandardní whistlebloweri, ktorí sú v nejakom zamestnaní a teda prídu na nejaký problém, neviem, s verejným obstarávaním vnútri tej spoločnosti, tak tam nejde o nejakú odmenu a skôr ide o ochranu, lebo ten efekt a to, čo mňa veľmi mrzí v tejto našej spoločnosti stále funguje, že ten, kto má odvahu prehovoriť, tak všetci ho chcú. Aj tí, čo nie sú úplne že na druhej strane, ale tí jeho kolegovia mu hovoria, nerob to, budeš mať problémy. Ako nedostáva sa mu také tej podpory, že a ten systém whistleblowingu práve má pomáhať a tú podporu vytvárať, že je tu inštitucionálne niečo nastavené a tí odvážni ľudia, aj keď nemajú oporu možno ani v rodine, možno samozrejme v pracovnom kolektíve, tak majú možnosť niekam prísť a niekto si ich vypočuje a niekto im tú ochranu poskytne. A to je nesmierne dôležité, si myslím osobne. Mm-hmm. Janka, tu k tebe otázka, ktorá sa netýka až tak úplne priamo tých tém, ktoré sme teraz diskutovali, ale teda položíme, lebo sa ľudia na to pýtali asi viacerí z rôznych pohľadov, že v tom zdravotníctve teda nie sú problémy len tie kauzy, kartely, korupcia, ale aj také tie bežné, s ktorými sa my stretávame, či už teda tie časté poplatky, na ktoré upozorňoval nedávno ombudsman, alebo tie vysoké úväzky, ktoré majú mnohí lekári, na ktoré zase upozorňoval Najvyšší kontrolný úrad. Že sú tam aj takéto ako keby systémové problémy, ktoré v nejakej miere vidíme a každý z nás to cíti. Čo s tým, že prečo teraz zdravotníctvo má aj takéto úplne základné problémy, že niektorí lekári majú potom úväzky, ktoré sa vlastne fyzicky aj nedajú zvládnuť, alebo tu máme úplne nejaký poplatkový, úplne myšung, v ktorom sa nedá vyznať a kde naozaj potom sa úplne stráca nejaká transparentnosť. Myslím, že Peter to pomenoval veľmi správne, keď pobudol v zdravotníctve alebo so zdravotníckymi problémami necelé 2 roky. Ako ťa to vyčerpalo a ako si zistil, že je to taký sektor, ktorý ak vieš ty porovnať, tak vieš povedať, že je asi iný ako tie ostatné práve tými aj silnými záujmami, ktoré tam sú. A tie silné záujmy vytvárajú aj prostredie, aby sa niečo riešilo a niečo neriešilo. A okolo toho to sú až zosieťované agendy, napríklad tie poplatky, veľmi stručne poviem, lebo však to všetci poznáme, tak je to tolerované porušovanie zákona, tá netransparentnosť vlastne aj všetkým vyhovovala, najmä aj poisťovňam, lebo si povedali, že nemusíme my veľa platiť, alebo až tak veľa, lebo tí lekári sa dofinancujú. Pacienta sme nechali úplne posledného, lebo ten chudák, kde sa má sťažovať a prečo by sa mal. Nemá on ani za sebou nejakú silnú pacientskú ochranu nejakých spolkov, asociácií, ktoré by sa za neho postavili, lebo tam skôr počujem, že no ale veď my pacienti by sme si aj radi zaplatili, len nám povedzte koľko. To potom zase vyhovuje aj lekárom, čiže upratať sa to dá.
Dá sa to upratať. Len musíte mať aj odvahu, pretože keď sa chcete dohodnúť aj s lekármi, aj s pacientami, to sa nedá. Hej. Niekto z toho bude do nejakej miery trpieť uprataním toho problému. A tá téma tých úväzkových lekárov je veľmi nešťastne komunikovaná, pretože existuje oveľa viac údajov a v tej správe boli iba niektoré zverejnené a tým pádom sa potom argumentovalo buď epizodickými lekármi, ktorí mali akože veľa príjmov a veľa úväzkov, pričom tí lekári to ani nemali zo zdravotníctva, ale mali to preto, že majú IT firmu a zo zdravotníctva majú len maličký úväzok a tak. A hovorilo sa tam napríklad vo všeobecnosti, že 42% lekárov má úväzky, čo nie je korektné číslo, pretože veľa z nich má úväzky, lebo učia, v práci priamo učia, takže to nie je korektné tam započítať. Takisto všeobecní lekári všetci majú úväzky, lebo slúžia na pohotovosti u niekoho iného, čiže jasné, že majú úväzky, takže bolo by dobré trošku tú tému poupratovať a naozaj sa na to pozrieť, ktorí sú problémoví úväzkoví a to riešiť hlavne s tými zamestnávateľmi, že či im to nevadí a potom s tými poisťovňami, ktoré potom sa rozhodnú radšej zaplatiť nové zariadenie, ako by mali zvýšiť limit tomu existujúcemu. Takže treba to otvárať, treba to komunikovať, ale keď to je zle interpretované, tak to vie urobiť veľmi negatívne prostredie medzi ľuďmi a navodzovať ešte viac takú tú ľudskú závisť, ktorá na Slovensku je taká rozšírená, že tam teda niečo nefunguje. Takže pre mňa rovnako dôležité je, ako mať data verejné, je aj mať ich správne interpretované, aby sa nevytvárali potom také tie negatívne emócie v ľuďoch. O to horšie je, že práve v tých posledných rokoch vidíme ten trend, že sa tie analytické jednotky štátu skôr rozbijajú a oslabujú a že tie dáta sú vlastne slabšie pre verejné politiky. Takže nech sa páči, ak máte nejakú otázku, kolega má mikrofón a príde k vám, aby sme počuli aj tú otázku. Nech sa páči. Raz, dva. Zdravím, Pavel Pálfi. Chcem sa spýtať hostí o čo si myslia o krížovom vlastníctve v zdravotníctve alebo aj tak celkovo, či to vlastne naše zákony nejak riešia, alebo aspoň európske. Začneš či? Tak ja to začnem tak ľahšia. Krížové vlastníctvo vlastne znamená, že dovolíte viacerým článkom zdravotníckeho reťazca mať toho istého majiteľa. Hej? Že jedna entita, skupina vlastní aj poisťovňu, ktorá platí, súčasne vlastní aj poskytovateľov, ktorých platí a viaceré typy, že vlastní aj nemocnice, aj lekárne, vlastní ešte aj distribučnú spoločnosť, ktorá dodáva do tých nemocníc. Tým pádom sa vám stráca prehľad do toho systému, že vy neviete úplne dobre skontrolovať, či napríklad medzi tou poisťovňou a nemocnicou prichádza k relevantnej revíznej činnosti. Či sa to kontroluje tak, ako sa kontrolujú iné nemocnice. Alebo či tam nebodaj neprebieha niečo také, ako že sa napríklad omylom nemocnica zaúčtuje oveľa viac hospitalizácií a zaúčtuje sa to cez tú poisťovňu. Je to ten istý majiteľ, ktorý môže mať iné záujmy, ako keby to nebol ten istý majiteľ. Alebo ešte keď distribučka, ktorú tiež vlastne jedna skupina dodáva do nemocnice, no tak tá distribučka môže nakúpiť si nejaký špeciálny zdravotný materiál za veľmi nízke ceny. Maržu si vytvorí ona a za drahé to potom dodá do tej nemocnice a tá už si to potom zase vyfakturuje. Takže to krížové vlastníctvo zneprehľadňuje ten systém a sťažuje tú kontrolu a vlastne ten záujem toho jedného majiteľa nie je taký, ako keby tí majiteľia boli rôzni. U nás to zakázané nie je. Aj sa o tom hovorilo, že by to malo byť zakázané, ale momentálne to vôbec nie je téma. Máš pohľadu, Peter? Takto, Janka povedala vecne svoj názor, ja sa k tomuto nemôžem úplne vyjadrovať, pretože my posudzujeme práve tie akvizície medzi podnikateľmi a v zdravotníckom sektore.
poviem to z nášho pohľadu. Kľúčovým bol rozsudok Súdneho dvora Európskej únie, ktorý povedal, že že slovenské zdravotné poisťovne nie sú podnikateľmi. Antimonopolný úrad môže posudzovať len konanie podnikateľov. Takže je tu teraz otázka ako keby nejakého existujúceho regulátora, ktorý by možno tieto veci mal riešiť komplexne, a nie je to ale protimonopolný úrad. My čo vieme robiť je, že konanie poisťovne nevieme v tejto chvíli posudzovať, pokiaľ ide o úhradu tých poplatkov zjednodušene povedané, čo neznamená, že v komerčných veciach, kde tie poisťovne vystupujú ako podnikateľ, vieme zasiahnuť. Čo je možno ďalšia vec, a to sa týka nejakého postupného skupovania menších podnikateľov, či už lekárni, alebo ja neviem, menších akvizícií. Tam cítime, že dnes zase náš zákon nás nepustí, pretože on má nastavené nejaké obratové kritériá, a ak skupuje maličkých podnikateľov, tak sa nedostane ani do notifikačných kritérií a nemusí nám to oznamovať ten podnikateľ, a preto chceme zmeniť ten model, nie len preto, teda ale všeobecne chceme zmeniť, že takzvaný call-in model sa to volá, aby súťažná inštitúcia si mohla zobrať koncentráciu, kde hrozí, že časom môže vzniknúť nejaký dominantný hráč. A to je dnes takáto kompetencia antimonopolnému úradu chýba, a jedno v akom sektore, nielen zdravotníctvo, všeobecne. A toto vnímam ako problém, že my keď sa pozrieme za 5 rokov, zrazu nám to vyrastú šampióni, nejakí obrovskí hráči, ktorí v jednotlivých sektoroch dominujú a cez našu kontrolu nevedia prejsť, alebo teda nemusia prejsť. Zatiaľ, čo príslušní regulátori, ktorí sú, tak neviem, či fungujú alebo nefungujú, to je druhá vec. Ale tieto kľúčové momenty tam sú. Čiže poisťovne dneska ten kľúčový hráč, ktorý prerozdeľuje peniaze v zdravotníctve, nie je podnikateľom. A je tam súdny dvor, ktorý to rozhodol, a bohužiaľ, alebo chvála Bohu, to je vec pohľadu. Prvý stupeň dvor, Európsky súd to rozhodol opačne. On povedal, že poisťovne sú podnikateľom, až ten súdny dvor v odvolacom konaní to zvrátil. Takže toto je karta, ktorú dneska v zdravotníctve sa veľmi intenzívne hrá, a tie subjekty častokrát argumentujú, že teda nemáme vôbec pozradím ako keby na tú činnosť. Čiže ja nejdem vecne hodnotiť, či je to dobré alebo zlé, na to tu nie som, ale z pohľadu antimonopolných pravidiel tam vnímame, že sú tam tieto dva kľúčové momenty. Neexistencia tej kontroly roll-up akvizícií, tých drobných akvizícií, kde niekto postupne skupuje malých hráčov a postupne vyrastie do veľkého superhráča. A druhá vec je, že tie poisťovne v podstate sú v tejto chvíli pri súčasnom právnom stave nekontrolovateľné z pohľadu súťažného úradu, nie z pohľadu iných regulátorov, samozrejme. Nech sa páči, ešte nejaká otázka z publika? Áno, nech sa páči. Ďakujem, volám sa Školko. Mám otázku na pána z protimonopolného aj pani Ježikovú. Protimonopolný ma zaujíma, že akú úlohu hrá register partnerov verejného sektora v tomto, že či sa dá použiť ako nástroj, alebo prípadne v nejakých iných odvetviach, že teda ako zatrestať, že vylúčiť z tohto registra. A podobne pre pani Ježikovú, akú úlohu to hrá vlastne súťaž v rámci Európy. Či sa tu tie laboratória by nemohli použiť z Maďarska alebo z Česka, alebo tak, že prečo to vlastne nefunguje. Zdá sa, že to funguje na nejaké regionálnej slovenskej báze. Že neviem, prečo by sa to nedalo rozšíriť. A s tým súvisí problém, ktorý sa tu črtá, a možno s tými poplatkami, že vlastne niektorí lekári, alebo teda ambulancie a tak ďalej hlavne sa vyhrážajú, že vlastne všetci prejdú na priame platby, že odstrihnú sa od poisťovní. V podstate taký spôsob vydierania, či sa to tiež nedá riešiť, ako sa to častočne už dá, že teda, že niektoré operácie a tak ďalej si človek môže vybaviť zahraničie, v Rakúsku a tak ďalej, že mu to preplatí poisťovňa, ale je to komplikované, že ten európsky trh, či to vlastne existuje, alebo či sa dá som vytvoriť. Ďakujem pekne. Tak môžeme tým registrom Tak začať. ja veľmi rýchlo poviem, register partnerov verejného sektora, s ním som pracoval v inej práci. Je to veľmi užitočný nástroj. Mám informácie, že sa ide opäť oslabovať, čo je veľké nešťastie pre túto krajinu. Bol to veľmi dobrý, alebo teda je to stále ešte veľmi dobrý nástroj. Pre nás nie je až tak kľúčový v našej činnosti. My skôr sledujeme, je to jeden z nástrojov, kde si vieme pozrieť, či tam je nejaké prepojenie, či tam je nejaké personálne, ale to vám nikdy nestačí na odhalenie kartelu. Vy musíte mať ako keby naozaj celý rad buď nepriamých dôkazov alebo priame. Čiže RPVS som všetkými 10 za, to je výborná vec, hlavne ak to majú robiť za tých podnikateľov nezávislé subjekty, nie ako to v obchodnom registri, kde si to sám podnikateľ identifikuje, kto je konečný užívateľ výhod. To je tá slabina a budem veľmi nešťastný, ak sa oslabí tento register partnerov. To pomáha všetkým, aj bežným občanom. To bola fantastická vec, ktorú niečo ako infozákon svojho času, keď vznikol ako jedna z kľúčových vecí a aj to považujem za veľmi, veľmi nešťastné, ak tam smeruje to oslabovanie, tá legislatíva, o ktorej som počul.
Janka, teda tie priame platby alebo tie laboratória zo Ja neviem, zahraničia? či som úplne pochopila tú otázku, že či nejak európski hráči môžu tu vstúpiť, aby tu bola konkurencia, alebo... Môžu vstúpiť, ale či aj reálne vstupujú, lebo Aha. zase, že si povedal, že tu máte nejakých 4-5 hráčov, čo Áno. ovládajú 70-80% trhu Mhm. a vlastne povedia, že my to vypneme, prestaneme Áno. spolupracovať a skončíte na Slovensku. A však máme tu Česko, máme tu Poľsko, máme tu Mhm. obrovskú 50-300 miliónov ako základňu, nie, že by sa dalo Už teoreticky... rozumiem, No. hej. No, samozrejme, že takíto poskytovateľia tu aj fungujú, ktorí sú vlastnení aj zahraničnými firmami, aj tu pôsobia, môžu tu slobodne vstúpiť a teda konkurovať týmto slovenským. Vždy môžete nejako vyrásť alebo kúpiť nejakého iného, čiže tá možnosť vstúpiť európskemu hráčovi je tu a aj v tých labakoch sa nachádza, veď jedna z tých najväčších bola predaná a manažujú teraz, neviem, či sú to Švajčiari, čiže je to možné, ale práve v týchto niektorých segmentoch tie laboratória sú veľmi dobré, je to veľmi koncentrované. A tam naozaj máte 5, 4, 5, 2 máte takých, čo majú cez 50% spolu, myslím, iba v tej klasickej klinickej biochemii, vyšetrenie krvi a potom máte takých menších a potom úplné smeťky. Takže oni majú stále silnú rokovaciu silu, aj keď teraz už povedala Všeobecná zdravotná poisťovňa aj iné, že už nerokujú spoločne so všetkými. Oni si vytvorili takú asociáciu, ale rokujú samostatne s každým. No tak samozrejme, že oni sa môžu v pozadí tiež dohodnúť a vytvoriť takúto silu. A to je to nebezpečenstvo, na čo vlastne aj existuje protimonopolný úrad, že má strážiť to, aby nevznikala nejaká koncentrovaná sila, ktorá potom dokáže zneužívať ten trh. Ja, ak môžeme len doplniť jednu vetu, to je veľmi dobrá otázka, ale jak si to vravala, ono ani nie, že koncentrovaná sila, ale práve podstata kartelu nie je len vždy to, že vytiahnuť verejné zdroje, to znamená dohodnúť sa na cenách, ale jedným z dôvodov existencie kartelu je aj zabrániť vstupu novej konkurencie alebo potenciálnej konkurencie. Čiže tie kartelové dohody vznikajú, oni majú viac ako keby vrstiev, že prečo sa dohodneme. Nie je to spravidla iba jedna cena, alebo teda cena. Je to naozaj to, že vytvorí sa tu bariéra a tie subjekty zo zahraničia si povedia, tu sa neoplatí, tu sa točí 5 firiem, ktoré napríklad stále vyhrávajú tendre alebo dostávajú tie peniaze. A ďalšie dve tu sú na trhu, ale odchádzajú, že nemajú šancu sa užiť. Čiže to je ako keby ten nefunkčný trh, ktorý to je práve parketa protimonopolného úradu, aby odhaloval, či tam je tá kartelová dohoda. Či samozrejme máte trhy ako telekomunikačný, kde sa vám asi 10 telekomunikačných operátorov neužijú vzhľadom na veľkosť trhu. Hej? Že to vždy treba, že ten trh má nejaké kapacity, ale aj tá vaša otázka, ktorá som hovoril, to je presne klasický príklad kartelu, že dohodneme sa, nastavíme si podmienky fungovania trhu, budeme sa monitorovať navzájom, budeme si signalizovať, ak niekto z nás porušia, to bol aj prípad Labáku, kde jeden z tých subjektov nedodržiaval tú dohodu, tak ho hneď chceli sankcionovať. A to je princíp ako keby toho kartelu. A možno ešte, pani Ježikovej, tá otázka ešte znela, že čo s tými ambulanciami a lekármi, teda takýmito súkromnými, ktorí teda neviem, že majú tie úväzky, čo je jedna vec, ale druhá vec je, že aj verejne vyhlasujú, že vlastne keď nám nebudú platiť dostatočne, že už pacienti alebo poisťovne, my prejdeme na plné platby, že všetko musia platiť pacienti. V podstate tu vlastne ani trh nemôže existovať zdravotníci, keď ten zamyslíte v tomto zmysle, lebo čo pacient má teraz chodiť po Slovensku, že aj také sú prípady, už hľadajú si nejakých lekárov alebo už do zahraničia máme, čiže toto, jak sa má riešiť, jak sa to bude riešiť, lebo to je vážna dilema. Tam nie je trh, ako čo mám si hľadať 5 lekárov po Slovensku a potom ísť do Grécka niekde hľadať nejakého, viete? Často sa to verbalizuje aj tými združeniami lekárov, ktoré rokujú spoločne nejaké podmienky alebo komunikujú, že teda lekári budú odchádzať do tohto takého čistého súkromného prostredia. Ono nie vždy sa to tak deje. Je to len tiež možno nejaká forma v rámci rokovaní, ale máte pravdu, toto si môže dovoliť urobiť lekár, na ktorého sú naviazaný už dostatočný počet pacientov, lebo bude vedieť, že ho poznajú a zaplatia si u neho vyšetrenie za nejakých 40-50 eur a tým pádom sa tá sieť tých zmluvných lekárov zužuje. A je potom úloha zdravotnej poisťovne, či je schopná nájsť iného lekára, ktorého si zazmluvní, aby teda ste stále cítil tú reálnu dostupnosť, čo v niektorých oblastiach sa už nedarí, ale teda aké je to riešenie? No pokiaľ my budeme ešte rešpektovať to prostredie, v ktorom sme, že každý lekár je slobodný, či bude mať zmluvu s poisťovňou, alebo že či bude na cash, tak musíme to rešpektovať
a možno sa zamyslieť nad tým, že či naozaj niektoré tie odbornosti nie sú platené až tak zle, že ten lekár je v podstate donútený odísť do toho súkromného prostredia, čiže pracovať s tými jednotnými špecializáciami, lebo niektoré sú platené zlo, niektoré veľmi dobre. A potom druhá línia sa nám tu otvára, no ale to asi nebudú radi nemocniční lekári, že v nemocniciach máme veľa lekárov, jednak majú aj dobré platy, je ich tam veľa, a mohli by sa práve v tých nemocniciach vytvárať ambulancie, čiže nemocniční lekári by mali dole viac otvorených ambulancií, čiže zdravotné poisťovne by mali viac podľa mňa pracovať práve s tými lekármi, ktorí sú v nemocniciach a tie ambulancie sprístupňovať. Je ešte nejaká otázka? Áno, ešte tam vidím vzadu, nech sa páči. Dajme asi poslednú, lebo už sa nám naplňa čas. Rastislav Boris, Zdravotnícke noviny. Ja len dve rýchle otázky na pána Demčáka. Prvá, že ste spomínali, že je rôzny prístup tých v prípadoch, keď je zahraničný vlastník alebo slovenský, že možno v čom konkrétne. A druhá, čím viete zhrnúť, aké sú ešte aktuálne prípady otvorené. Vieme, že tam je tá asociácia nemocnice teda z tejto asociácie a bol nejaký podnet v rámci ambulancií. Viem, že nemôžete o tom akoby do podrobností, ale či viete aspoň zhrnúť tie prípady. Ďakujem. Tá prvá otázka bola, ja aj ten prístup odlišný, to sa netýka len zdravotníctva, hovoril som všeobecne, že tie zahraničné spoločnosti majú častokrát prísne nastavený tzv. Compliance program, to znamená, majú nastavené veci, ako komunikovať s konkurentami a tak ďalej. Sa zlepšuje tá situácia, už aj slovenské spoločnosti s vlastníkmi slovenskými naozaj zavádzajú tie compliance programy, ale je to stále postupná vec. A aj tá reakcia tých zahraničných spoločností, ak zistia, ste globálna firma, máte nejaký malý slovenský trh a tuto vidíte, že nejaký problém, tak vidíme, že tie zahraničné firmy častokrát si urobia vlastný audit a potom sa oveľa prísnejšie k tomu stávajú. Čiže skôr v tom správaní tých zahraničných firiem vidíme stále trošku iný prístup. Neznamená to, že aj na Slovensku sa to už nedeje, ale aspoň donedávna alebo doteraz to bola tá skúsenosť, že aj tí linienci žiadatelia v podstate v tomto prípade tiež to bola zahraničná spoločnosť, ktorá prišla so spoluprácou. Takže to je ako keby ten rozdiel a tá druhá otázka smerovala k tým prípadom. Ja môžem len komentovať tie veci, ktoré sú v správnom konaní, teda to znamená v tej fáze nie prešetrovania, ale tie, ktoré sú v správnom konaní a tam je tá asociácia nemocníc Slovenska, zatiaľ otvorené to konanie. Vy ste spomínali ešte nejaké iné veci, to by ma celkom zaujímalo, že odkiaľ máte tú informáciu. To sa môžeme potom spýtať. Môžeme potom po diskusii. Dobre, takže na záver, lebo sa nám naplňa čas, už len taká otázka, teda nedá sa asi teraz otvárať téma, čo v zdravotníctve, ako zlepšiť, lebo tam je neskutočne veľa problémov a riešení, ale teraz skúsme sa vrátiť k tomu úvodnému, užšiemu pohľadu, teda čo spravíte podľa vás preto, keď sa príde nejaká nová vláda, bez ohľadu na to, už aká vláda to bude, čo by mala tá zodpovedná reprezentácia spraviť preto, aby ľudia boli ochotnejší nahlasovať to, či už aj v tomto kartelovom prostredí, alebo aj širšie, to, keď sú naozaj svedkami nejakých nekalých konaní alebo nejakých podvodov, korupcie a podobne, aby mali tú odvahu, aby sa práve nebali tých konzekvencií, aby išli aj do toho diskomfortu a rizika. Čo sa dá spraviť z pohľadu verejných politík alebo z pohľadu nastavenia systému? Tak ja si začnem tým, čo asi všetci vnímame alebo vidíme ako verejnosť. Určite by nemala elementárna vec nenapádať inštitúcie a reprezentantov tých inštitúcií len preto, že si plnia svoju činnosť. Aj dnes bolo znova vyjadrenie o tom, že UVO a PMU by sa mali spájať. To sú také tie permanentné veci, ktoré potom tá dôvera občanov hovorí, že tak mám ísť na úrad na ochranu oznamovateľov, keď neviem, či zajtra ešte bude existovať, moje dáta, údaje budú niekde kolovať, kto ich získa, alebo vymení sa tam z politického rozhodnutia vedenie, čo s mojimi dátami, ako budú ich naozaj chrániť. Že to sú relevantné otázky, ktoré mňa niekedy až fascinuje, s akou ľahkosťou politici narábajú s tou dôverou občanov v štát, ako zrazu kľudne niekto povie, že zaškrtí predsedu regulačného úradu alebo nejaké také podobné vyjadrenia, samozrejme expresívne, prenesené. To sú všetko veci, ktoré by asi nemali zaznievať, lebo ako môžete mať vážnosť a aj chuť spolupracovať s takou inštitúciou, ktorá je atakovaná a nielen verbálne, ale teda legislatívne a iným spôsobom, že toto je podľa mňa základná vec, kde naopak
a dnes nám chýba to myslím hovoril aj v minulosti predseda NKU, ako keby tá podpora možno z tých vyšších poschodí politiky, že áno, sú tu inštitúcie, stojíme za nimi, môžu robiť chyby, samozrejme tie inštitúcie robia chyby, OK, na to sú tu súdy, aby to rozhodli, ale nenapadajme ich a nespochybňujme ich opodstatnenosť, existenciu, to je pre mňa ako keby taká elementárna vec. My sme tu vlastne o tom hovorili už opakovane, že kde je ten problém a čo by sa malo zmeniť a tá politika je naozaj asi to najdôležitejšie. A teda, ak tá otázka znela, že čo do budúcna, alebo že čo tí noví, alebo ako by sa to malo zmeniť, tak my by sme už teraz mali vidieť aktívnych politikov, ktorí aktívne komunikujú práve tému dôležitosti tých inštitúcií a dôležitosti dôvery v nich. Mali by už stať konkrétne tváre ľudí, jednak dôveryhodných silných politikov, ktorí cítia dôležitosť tej témy, aby sme ich videli častejšie práve pri takýchto vecných témach, ich sebavedomie, ich tím okolo, ktorý sa vyjadruje práve takýmto čiastkovým veciam, aby to bolo menej o tých zbytočných konfliktných témach. Napríklad teraz je parlament a ja celý deň sledujem iba spor okolo toho nového ich poriadku, ako sa majú správať, čo je úplne profesionálna práca teda súčasnej koalície, keď odkláňa tú debatu práve k takémuto vlastne balastu. Takže to, čo mne chýba, to, čo si myslím, že je veľmi dôležité, je prinavrátiť dôveru ľudí v túto krajinu. Pretože už mladí ľudia ju necítia, už mladí medici ju necítia, odchádzajú ľudia a jediný, kto ju môže vrátiť, sú konkrétne silné osoby, silné tváre, silní reprezentanti, profesionáli, dôveryhodní ľudia, aby sa zase nestalo, že ľuďom bude chýbať, že na jednej strane vidia nejaké silné vyjadrenia, silné reči, dôveryhodné reči a na druhej strane to necítia napríklad z toho opozičného politického spektra, že cítiť v tom málo tej dôvery a málo tej profesionality a možno málo toho zastávania sa konkrétnych tých inštitúcií, ktoré si už dnes robia dobrú prácu a možno aj konkrétnych ľudí z iných inštitúcií, ktorých nevidno, robia v tých inštitúciách, ale možno majú teraz nejaké to politické vedenie. Takže tá stabilita, pevnosť v spoločnosti a celé to nadšenie a držanie spolu závisí od toho, ako ľudia veria tej krajine a tým inštitúciám. Takže to by sa malo diať a mali by to reprezentovať politici, lebo oni vytvárajú to verejné prostredie, to, čo ľudia vnímajú v telke. Tak ja som veľmi rád, že sme mohli dneska o týchto témach diskutovať. Otvorili sme mnoho tém, kde sa nedá samozrejme ísť úplne do hĺbky, ale budeme samozrejme radi, keď budeme v týchto diskusiách môcť pokračovať a keď budete mať akékoľvek podnety pre nás aj vy, tak keď sa na nás obrátite. Mám ešte na vás jednu prosbu. Aj táto diskusia je súčasťou nášho projektu, ktorý sa týka práve whistleblowingu, ktorý je financovaný z Európskej únie a tam máme teda aj taký záväzok, že budeme vlastne od ľudí, že ľudí poprosíme o nejakú spätnú väzbu, takže budeme vám posielať potom určite tým účastníkom, ktorí tu sa zúčastnili, alebo aj po to video dáme link na taký krátky dotazník, ktorý budeme radi, keby ste nám ho vyplnili a pomôže nám to teda z hľadiska tohto projektového. A samozrejme, keby ste chceli podporiť prácu Transparency, ak vám dáva zmysel, tak tiež budeme veľmi radi. Aj tu sú QR kódy, kde sa to dá urobiť jednoducho alebo na našej stránke. Takže za akúkoľvek podporu samozrejme tiež veľká vďaka. A veľká vďaka hlavne za to, že ste dneska prišli napriek hokeju, že ste boli ochotní počúvať a zúčastniť sa takejto komplikovanej témy a trošku sa s nami ponoriť do tej debaty. A hlavne veľká vďaka našim cteným hosťom Petrovi Demčákovi z Protimonopolného úradu a zdravotníckej analytičke Janke Ježikovej. Moje meno je Michal Piško a ešte raz ďakujem aj teda v mene Transparency International Slovensko. Pekný večer prajem a nech sa páči, máme tu ešte, radi s vami strávime ešte nejaký čas.